Pozri sa, to okrúcal sa. Kokomen ty víš, že to robil 2012, tak o tej má na to chuť. 2012 nevedel, že to existuje. Čo ja ma sem holohlavý pes. Dobre, od tej, čo to vydal, tak chcem to ochutnať. No už to je otvorené. Vyzerá to, že... No podľa mňa to vyzerá, že najviac nechutne. Jak sa to volá? Jak špekačky. Ty to dáš? Fuj, to koľko ich tam je? No tak, a toto nie sú červené banány, hej? Fuj, ty kokot, jak párky. Fuj, dogrcam sa. To je normálne tvrdé úplne. Fuj, ty kokot. No, jak špekačka. Špekačky. Fuj, ty kokot, keď sa dogrcam z tohto, tak to bude konec. No dávaj. Fuj. No viac mlaskaj. A však... Neviem, nie je to také zlé. Nemá to ani chuť, ani či? Tak má chuť, ale... A chutí tak banán? Ne, jak broskyňa. Kamoško, ja dávam toto normálne, že denne. Toto dávam normálne. No tak zjedz to. Takže vítam vás pri tom, jak budem jesť vlastné hovna. No daj si. Pozri sa, to okrúcal sa. No, toto boli červené banány a na budúce ideme sústromík. To nájdem s tebou. Ideš.